Čo si o tom myslíš? Ktorý je od nás? Ten? Alebo ten? Trikrát hádaj. Ale viem, že to dáš na prvý pokus. Povedz mi. Tento? Ty brde, ty si aký dobrý. Počúvaj ma. A s týmto nás ľudia porovnávajú, hej? Toto si myslia, že im v podstate predávame. Tunak to vidíš roztrihnuté? Pozri sa na to. To ide samo. Ja nič netrhám, to ide samo z toho von. Toto je naše. Hej, keď sa aj snažím, tak to proste od seba nejde. Porovnanie hrúbky, nebadateľný rozdiel. Čo myslíš? Predtým, než mi znova napíšeš do komentáru nejaký inteligentný komentár, tak sa nad tým zamysli.